spoločná tvorba, odlišné cítenie. Aj takto by sa dalo charakterizovať maľovanie Miloslava Turzáka a jeho syna Tomáša. Tým jeden je očarený tatranskými štítmi, týčiacimi sa až do oblakov, druhého podnecujú zákutia krajiny rozprestierajúcej sa pod nimi. Výstava v priestoroch Podtatranskej knižnice v Spišskej Sobote pod názvom Hory a zem je vôbec prvou spoločnou Miloslava a Tomáša Turzákovcov, ktorí pokračujú v rodinnej tvorivej línii. Začínal stáť starý otec Samuel Turzák, od neho sa posúval otec, takže ja sa tak nejak posúvam po rodinnej veci, ako sa hovorí. Takže spája nás, ale asi tá jednotná línia stále tá krajina malba ostáva. Syn Tomáš skôr expresívne vyjadruje pocity a emócie pretavené do sily prírody. Otec Miloslav tvorí akési opozitum tejto zemskej témy. Otec v podstate v tvorbe tvorí viac racionálnejšie, napriek tomu, keďže sám bol dlho horolezec, dlhé obdobie, tak v podstate maluje to, čo pozná. Obrazy vyvolávajúce spomienky a čistotu myšlienok z pobytu v prírode oceňujú všetci príbuzní, známi, ale aj milovníci umenia. Tatry sú nám blízke, trošku ich poznáme, no a oni keď to dajú na plátno, tak je to také dobré umelecké dielo, mne sa to páči. Je to Tatry, tak ja to zbožňujem. A ešte keď viem, že kto to maloval, môj sused. Diela stvárnené štetcom jednoducho patria ku knihám. Aj preto zvolili autori priestory knižnice, ktorá vo svojom oddelení umenia víta takéto aktivity. Sú to naši autori, samozrejme. Otec so synom, v prítomnosti ešte aj starého otca, takže si myslím, že patria medzi nás. V dielach obidvoch výtvarníkov je citeľný pozitívny vplyv Miloslavovho otca a Tomášovho starého otca Samuela Turzáka, ktorý sa zobrazovaniu vysokých tatier venoval takmer celý život.